Zuzka, máme 5 dní do deadlineu a otázka je, ako si vyzerala ty 5 dní pred deadlineom? No takže, to je ťažká otázka. Vypisovala som si prihlášku, ak si dobre pamätám. Rozmýšľala som, že čo tam napíšem. Ešte som to posielala niekomu, nech mi to pozrie, tie eseje, čo sme písali, že či to dáva zmysel. A snažila som sa to nejako dať dokopy. A ja som to si pamätám, že ja som to mala viacej dní rozpísané a ešte som tam pridávala nejaké veci a hovorila som si vtedy, že daj tam radšej všetko, aj to, čo sa ti zdá ako hlúposť a možno ti to môže pomôcť, lebo už v minulosti som sa poučila, že radšej napísať aj to, čo sa možno zdá mne ako zbytočné, alebo že by som tam nemala písať, ale že možno to má nejaký zmysel. Mm-hmm. No. A čo by si teda chcela odkázať možno ľuďom, ktorí momentálne zvažujú možnosť prihlásiť sa do programu Teach for Slovakia? Tak určite veľa odvahy a nech sa neboja a nech to skúsia, nech si nehovoria, že no veď možno na to nie sú dobrí a tak, ale proste nech si radšej povedia, že to skúsia a uvidia, že čo z toho bude. Aj keď možno ešte nie sú o tom presvedčení. Ďakujem veľmi pekne. Ešte niečo? Šťastia. Ďakujem.